Chuďatka kozenky. Nice. Čo mám za myš? Takú čiernu. Dead. Enough already. Dead Other Elite. Rituálny token odomknuté. Ó. Haló. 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 No čo, chceme ísť fasmu alebo niečo? Alebo čo? Môžeme. Ja som, počúvať, tá posledná koza, ja som išiel von a ona vonku bola nakoniec. A ja som tam hľadal v tom dome úplne, že hodiny a hodiny. Môžeme ísť. Tak poďme pasmu. Zrušiť. Dobre. No, dáme pokračovanie, dáme teraz chasmofóbiu. Ďalej tyk chasmofóbia. Ale napchám si novú fajfku. Ďakujem, Pavlí. No, kde mám fazmofóbiu? Tam bol nejaký update, sa mi zdá. Play fazmofóbia. Modi konečne mení hry. Aha, pán Martini, takže takto. Že budeme mi rýpať do mojich modov. Pekné, pán Martini, pekné. Andy, ahoj, dobrý večer. Zdravím, Ujko. Ja by som ti na to vedel odpovedať tak rímovanie, ale necháme to tak. Tekvica 10 z 10, že? A zhasla. Žiarovšiška. Počkaj, ja mám inú, počkaj. Počkaj. Teraz je to dokonalé. No. Čiže zajtra idem na dve tetovania nové. To je tá fejková škoricová sviečka? No, tu čo som mal v dielni.
No jedno si idem dať pretetovať toho motýla, čo mám, najlepšieho motýla. Jak to je, očujem Denisa? Uvidíme. Čo neviem, či bude stream chat. A zajtra mám meniny. Idem ešte na záchod. Idem na záchod. Akú si ten mapu? Oh. Akú? To je jedno. Akú dám mapu? To je jedno. To je jedno. Tak dajte ready kľudne. Môžete dať ready a to spustím a poviem sa vyskúrať. Okay. Musel som si mutnúť Denisa, lebo vrieskal. Dúfam, som je strašil, aspoň kúsok. Happy Halloween. Nadýchal až moc. Zajtra potom asi bude kreatívny stream, potrebujem vyrobiť novú fajku. Tu by som chcel takú špeciálnejšiu. Takže budeme skúšať najprv na nejakých kusoch tú moju predstavu. Aspoň nebudeme upalovať nevinné kozičky. No. Denis, ty schválne nemáš puštu talk, že? Haló, haló. Áno, dobré. Lebo Animal minule nemal a nevedel o tom. Ja o tom viem, no. Čo mám zobrať? Dobre, čo chceš? Paťo bráva väčšinou foťák, ja brávam knihu a MF-ko. Evžen bráva teplomer alebo čo? Alebo ty zober, alebo ešte môžeš na otisky zobrať, keď chceš. Ja mám kalkulačku, mám. Ja mám ešte jedno miesto voľné, takže môžem zobrať... Čo? Are you here? Zoberte si na hlavu čelovenky. Hej, ja mám. Zober si termometer, či... Dobre sa ti míňajú moje Berem. Peniaze. A tabletky zjeme všetky teraz, ne? Ďakou. Budeme potrebovať, nevidím teba, budeme potrebovať Ghost Event, ježiš, potom oné Hunt a Candle, to je na hovno. Hello! Zabudol som jeho meno. Hello! Dám ich hlasnejšie, chat, hej. How are you here? Carlos. Dobre, môže byť? Teraz by sme mali byť narovnako. Čestera má Paťo slipu z takého Gašpara. Nemám, ja mám Anakondu. Vojsky, Gašparko. Vojsky sú dole niekde určite. Dole tu ani není v tejto mape. Tak, niekde hore dole. Už idem, chalani. Tak na poschodí budú vojsky, nebudú? Hunt. Hello, Carlos, how are you today? Amigo, čau. Toto nemá ani po schode, nič. I máš po schode. A vojsky si už našiel? Hore. 9 stupňov. Hello everybody. Aha. Vojsky sú zapnutí.
OK. Is anybody here? If you are here, kill Dennis. If you are here, speak to my calculator, please, ghost. Našla som nejaké dve vázy, to asi nič není, že?